ľudová pieseň ma zaujímala od malého malička. Rada som spievala, rada som počúvala ženy, veľa som od nich získala. Napríklad aj na roli, na drapačkách. Rodičia veľmi pekne spievali. A všetko ma tak zaujímalo, aj tie zvyky. Mám rada všetky žánre, ale najviac tento folklór. To je naše, to sme my. V Dolnej Marikovej som začal viesť prvýkrát taký mládežnícky zbor. Niektoré členky boli členky vtedajšej studničky. Hej. Vtedy to viedla pani učiteľka Raková. Sme to spojili aj s takým príjemne s užitočným, ako sa hovorí. Stretávali sme sa na rôznych akciách, chodili sme po vystúpeniach. Takže toto boli tí začiatky, že najskôr ma ako keby naučili tí dievčatá. Dcéra dobre spievala a bolo treba ísť reprezentovať školu na folklórnu súťaž. Tak vravím, Ľudka, nacvičíme čosi, precvičíme marikovské piesne a ideme. Tak sme išli, mala vtedy necelých 12 rokov a my sme vyhrali. Išli sme na kraj, my sme vyhrali. Išli sme potom do Prešova na festival. Potom na ďalší rok som tak prišla na to, že veď viacej dievčat vie veľmi pekne spievať. Tak som ich dávala tak trošku dokopy. Už aj dvojhlasne sme začali a začali sme prvé vystúpenia. O 2 roky bola znova folklórna súťaž. Vravím, dievčence, pohľadáme oblečenie, čo kto má, pozisťuje, ja čo mám doma, zástery, rukávce a ideme skúsiť. My sme znova vyhrali. Potom sme išli na kraj, znova sme vyhrali a zasa sme boli na festivale. Nemali sme ani meno, tak dievčence, mali by sme sa nejako volať, lebo nevieme sa predstaviť ako. Tak sme rozmýšľali, až sme prišli na to, že studnička osvieži, občerství, povzbudí, dáme si meno studnička. A už boli moje studničky, keď sme niekde boli, tak som kričala studničky, ide sa sem a tak. Pokračovali sme. No tak sme nacvičovali a pribudlo ich viacej, tých dievčat, a pribudol mi aj Andrej Rosík, ktorý teraz vedie Dúbravu a ten bol veľmi aktívny a ten mi aj veľa zvykov a pesničiek aj doniesol. Tak toto môj detko, ešte mu detko starý žil, to bolo veľmi vzácne. Ak si dobre spomínam, tak ja som do studničky prišiel v školskom roku 93-94, čiže studnička už nejaký rok, 2 fungovala. A bolo to teda veľmi príjemné, pretože som bol jediný chalan v pôvodne čisto dievčenskej skupine, ale bol som prijatý príjemne a trošku si ma tak aj hýčkali. A potom ešte, aj keď zo 2 ďalší chalani prišli do krúžku a zároveň do studničky, tak to bolo veľmi, veľmi príjemné stretnutie, aj príjemné začiatky. Dievčence, čo ste také smutné? Čo si vy nezaspievate? Veru máš pravdu, Janko. Ja začnem. Odešiel dňa milý do tábora. Spravel mi von prasličku z bieleho javora. Spravel mi von prasličku z bieleho javora. Studnička fungovala v tej svojej prvej fáze v podstate, dokedy nešla Ľudka do dôchodku. A potom ostala taká pauza, ktorú sme my, ktorí sme sa okolo nej motali, vnímali tak trošku smutne. A keďže v tom čase chýbal detský folklórny súbor, alebo teda detská folklórna skupina, a existovalo vtedy Centrum voľného času, cez ktoré sa dali zaregistrovať a rozbehnúť aj takéto aktivity, tak sme
spolu s pánom starostom obnovili studničku práve v rámci tohto centra voľného času. To bolo, myslím, v roku 2008. Zároveň to vzniklo aj ako odozva na požiadavky, aby sa aj Dolná Marikova prezentovala aj detským folklórom. Takže možno trošku znúdzecnosť, ale opäť to dobre dopadlo. Ba to neídem, není mi vôľa, musím ja napasiť koničky do dňa. Musím ja napasiť koničky do dňa. Pieseň ako taká nás sprevádza počas celého života a to spojenie s tým folklórom je neodmysliteľné. A veľmi dôležité je, aby sa to prenášalo aj na tie mladšie generácie. A takým pekným príkladom práve je u nás v Maríkovej to šírenie tých ľudových tradícií a folklóru aj prostredníctvom detského folklórneho súboru Studnička, aj keď samozrejme už sú tam častokrát aj staršie dievčatá, ale stále je to ten detský folklórny súbor. Táto pani učiteľka mala a má neskutočný cit pre hudbu, pre pieseň, ale čo bolo veľmi dôležité pre tú prácu s deťmi. A práve aj vďaka tomu si dokázala k sebe, a teda vlastne do Studničky, pritiahnuť a prilákať množstvo šikovných, talentovaných detí z Marikovskej školy. Preto že z Marikovskej školy, lebo nejednalo sa len o deti z Dolnej Marikovej, ale boli to teda aj z priľahlých obcí. Výhodu som mal v tom, že som poznal marikovské piesne, trávnice. Ja som vtedy končil vysokú školu a zohnal som partiu úplne nových detí, ktoré v podstate tieto trávnice nepoznali. Čiže pre ne to bolo naozaj pole neorané, ale zároveň mohol som ich učiť tie piesne tak, ako som si ich pamätal, tak ako nás ich Ľudka, prípadne tie staršie pamätníčky naučili. Takže využil som nepopísanú tabuľu a v podstate deti, ktoré mohli byť mojimi deťmi, absolvovali so mnou krúžok, vystúpenia. Bolo to veľmi dobré. Potom prevzal teda Studničku pán Vladimír Martikán. Pomohla nám trošku základná škola Udiča, kde pán Štefánik Miroslav vtedy viedol súbor Poniklec. A ja som vtedy ešte študoval vysokú školu, tak som také, čo oni potrebovali na vystúpenie, tak som sa tam zastavil, spísal som im nejaký program, vlastne znotoval veci, také jednoduché. Čiže takto to asi začalo, keďže som bol nabitý tými skúsenosťami, vedomosťami, som viedol okrem iných aj spevacké zbory, mal som aj diplomový koncert, tak som to všetko využil. Začal som zbierať materiály. Decká vtedy boli k dispozícii, sa mi prihlásilo 6 dievčat. Tam sme mali jednoduché veci, najskôr také najznámejšie, čo pozitívne zobrali ľudia. 3, 4. Tí decká viacej nasávajú a sú viacej aktívne, čiže tam ich stačilo iba, to je najlepší žiak, ktorý má veľa energie a ho potom stačí iba, ako sa hovorí, učesať. Akože kto je pasívny a treba ho zase tlačiť, tak toto by bolo to najhoršie, ale ja som sa nestretol s takým prípadom. Všetky tí decká som musel ako vyformovať. Máte kus dreva, tak pekne formujete do nejakého tvaru. No a to je ten proces vyučovací na hlasových rozcvičkách.
Ja si ich rozdeľujem na soprány, alty, mezosoprány. Alty sú tie nižšie a hlavne mladšie deti majú vyššie položené hlasy a podľa toho ich naučím na hlasovej rozcvičke správne dýchať najskôr. Výslovnosť musia mať dobrú. A potom samozrejme intonácia tých skladieb, ale oni to robia spontánne. Najskôr je to správne si mentálne nastaviť tí deti, až potom môžem s nimi robiť nejakú skladbu neznámu pre nich, lebo im to treba najskôr ozrejmiť, že o čom je tá skladba a ich priamo pripravovať na hlasovej rozcvičke. No a ten proces trvá možno rok. Napríklad minulý rok máme Natálku Kosakovú, ktorú sme dali na súťaže a hneď teraz vyhrala jedno strieborné pásmo a jedno bronzové na Slávik Slovenska a na Vidičanovej Habovke. Ono je to už 30 rokov, možno aj trochu viac, keď sme spolu spievávali v detských trojoch. Ono to bolo tak, že Ľudka mladšia spievala v 91. na súťaži, čo ju mama pripravila, potom v 92. vznikol krúžok a z neho potom vznikla studnička. Studnička prakticky pokračuje s malými prestávkami až dodnes. Viedla ju Ľudka, potom som chvíľu ja, teraz už viac rokov Vlado Martikán, takže to výročie si treba pripomenúť. Tak som chcela, aby sme sa stretli a prípadne si aj niečo zaspievali, porozprávali sa a úplne topka by bola, jak by sme na tých rodákoch aj zaspievali. Dobrý podvečer. Vítaj, dievča. Nech sa páči. Máte tú stoličku nachystanú. Keď sa oslavovalo 50. výročie školy, to som ja už išla potom do dôchodku, tak som si ich všetkých už dospelých pozvala. Večer predtým sme sa stretli, že precvičíme. Keď začali spievať, ja som sa otočila a dala do plaču. Tak nádherne spievali. Aj veru za rána slunečko horúce na pás mi ma milá ovečky na lúce, aké ich napaseš do maštál, ký zadreš, potom si ma milá do Pamätáte si, ako som vás naháňala cez veľké prestávky, ste museli dobehnúť. Hrešili vás, prečo to sa nesmelo? Lebo to bolo treba každý deň tak nahrávať do srdca. No a to nemalo cenu spievať do nemoty po obede, ale cez veľkú prestávku zaspievali sme a bežali ste. Aj hladní, aj všelijakí. No ale to je vaša zásluha, že ste boli ochotní tak. To je tvoja zásluha. No, ale vieš čo, no keď nemáš s kým, tak môžeš si ty spievať sám. Ale akurát tiež na tým rozmýšľam, že my sme boli akože fakt asi akože aj talentovaní, aj takí, že sme chceli. Že nás to bavilo, lebo tie deti teraz zaujať, alebo aby niekoho sme tam teda nalákali, aby ten spev, alebo celkovo to pásmo, lebo my máme akože celú takú choreografiu, tak je to veľmi náročné pre mňa. Akože pre mňa, alebo hocikoho teda, kto tam s ním pracuje. A zvlášť chlapcov. Toto sa ťažko učí iba tak z nejakého zdroja. Preto však my sme, dajme tomu, v Dúbrave nahrali CDčko, tam je myslím 25 piesní
aby to ostalo aj nahraté, ako sa to kedysi spievávalo, aj dajme tomu s tým typickým zacahovaním, lebo aj takisto to sa stráca. Ja viem, že vždy aj tá interpretácia piesní je nová a ten folklór sa už možno podáva trošku ináč. A je to dobré, je to v poriadku, ale bolo by dobré, keby sa zachovalo aj niečo to pôvodné, to autentické. Ľudka vtedy oslovila tie najstaršie ženy, to najstaršia bola pani Kuliarová, potom babka Ondráska, babka Garajová a od nich to spísala, nahrala na audiokazetu, ona sa to naučila a potom to učila nás. Odešiel mňa milý dolu do tábora, spravel mi on krásličku z bieleho javora, prasličku z javora, vrecienko ze slivy. Odkázal mi môj milý, dobrý deň šťastlivý. Ja za seba musím povedať, že ja som strašne mala na tomto rada presne to obliekanie do toho kroja. Ja som nad tým zrovna dneska rozmýšľala, že kedy som mala ten kroj naposledy na sebe oblečený. Sa mi to strašne páčilo aj to, ako vlastne pani Raková, pani učiteľka, ako na to proste chcela, aby sme to mali všetci rovnaké zástery, tie pásy a dala si tú námahu nad tým, aby proste sa to zohnalo, mali sme rovnaké topánky a tiež pozerala aj tie vyšívky tuto, že no, že mne by to nebolo napadlo, že toto nie je Marikovská, toto je Marikovská. Keď už sme nemali to oblečenie také súce, tak som sa snažila získať nejaké peniaze a také jednotné to oblečenie. Som išla na obecný úrad, 10 000 mi dali. To bolo bohatstvo. Tak som išla nakúpiť látku na zástery, na kasanice, vlnu na tie pásy, oni majú červené pásy, tuto so strapcami, so zeleným také omotané. Pani učiteľka Talačová, Betka, ona robila riaditeľku a vtedy robila zástupkyňu, sa podujala a ona cez prázdniny ušila 12 kasaníc a 12 záster. A skoro zadarmo. No potom zase mi ženy, čo som mala rodičov, sa pýtala, kto vyšíva, tak tie zástery povyšívali. Ja som uštrikovala tie pásy, to je červený pás z vlny. Papučky sme kúpili a už sme boli aj oblečené. A keď sa ma pýtal vedúci jedného folklórneho súboru, koľko vás stáli to vybavenie, 12 môže vystupovať, tak 12 kusov som toho spravila. Koľko vás to vyšlo, vravím, 10 000. To není možné, veď to má každé obrovskú hodnotu. Ja som to prala, škrobila, muž mi pomáhal skladať, žehlila. To bolo roboty, ale najväčšia odmena, keď bol nejaký úspech a keď boli aj tie dievčence spokojné. Verím tomu, že si dobre posedíte, pookriete, dobre pospomínate a že sa spoločne budete tešiť na ďalšie takéto nejaké stretnutie. Prajem vám dobré posedenie, dobrú zábavu a ešte by som chcel poďakovať túto Vladkovi Matikáne s jeho dievčatami, folklórnemu súboru Studnička, ktorí pre vás aj dnes pripravili určite pekný a zaujímavý program, ktorý vás určite poteší. Pri potoku nezabudka kvitne, od susedov šohaj za mňu lípne. Keby na mňa mamka nevolala, to by som si kvietek natrhala, to by som si kvietek natrhala.
je to úžasné, že prakticky na každej jednej akcii, ktorá sa koná nielen v obci, ale v rámci regiónu Marikovskej doliny, tieto dievčatá vystupujú, či už sú to slávnosti, či už sú to Deň matiek, alebo sú to stretnutia s dôchodcami. Takže za toto ako tým dievčatám, tak aj ich vedúcemu patrí veľká vďaka, úcta a obdiv. Samozrejme, keď sú vystúpenia mimo obce, je potrebné vždycky vyjdeme v ústretí, zabezpečíme ten servis, ktorý s tým je potrebný. V rámci možností sa snažíme vychádzať v ústretí a maximálne ich podporovať. Veľmi nás podporujú rodičia. Majú tie spomienky na mladosť, kedy oni niečo zažili a tie svoje ratovesti, tí deti im vlastne pripomínajú a sú stále udržiavajú tie pôvodné tradície. Čiže aj to je jeden z cieľov, že taká reprezentačná zložka našej Marikovskej doliny v podstate. Samozrejme, stretávame sa na kultúrnych podujatiach, ktoré organizuje obec, prípadne okolie. Vystupujeme tam spoločne. A ešte jeden taký kontakt medzi nami celkom prirodzený je, že zase niektoré jeho dievčatá zo Studničky prirodzeným vývojom, nechcem povedať, že starnutím, prešli do Dúbravy. Čiže jeden druhého navzájom potrebujeme. Teraz tá sezóna začne, tá letná, tak tam sa stretávame. Je možno aj zaujímavý ten pohľad, že ako podajú číslo, rôzne vekové kategórie, tak by som to povedal. Tá Studnička tam prináša takú iskru. Každý interpret dá čosi svoje do tej piesne a tá pieseň je už maličko inakšia. Maličko. A neviem, či by bolo správne povedať, zle to spievaš. Lebo každý tam dá seba do toho. Mne sa páči na tých piesňach tá múdrosť. Tí ľudia dokázali všetko vyjadriť, vyžalovať sa, aj žartovne povedať. No napríklad tie milostné piesne, to je tak pekne spravené, že tam nič není vulgárne. No a je to pekné. Ten folklór si stále zachováva svoju výnimočnosť. Učili sme sa rešpektu voči našej vedúcej, voči sebe navzájom. Naučili sme sa využívať každý voľný čas, či už aj počas prestávok, aj popoludní, vtesnať to do svojich aktivít, vážiť si ľudí, rovesníkov, starších, mladších, a vzbudilo to v nás aj takú túžbu a chuť uchovávať tieto tradície, pretože to je asi aj naše poslanie. My sme to dostali zadarmo, ale keďže to naše obdobie tu je tiež na nejaký limitovaný čas, tak vnímame ako takú posvetnú úlohu to nielen zachovať, ale aj rozvíjať a posunúť ďalším generáciám. No tak zažil by som v prvom rade, aby ich ten elán a tá nápaditosť a tá snaha neopúšťali, aby im to vydržalo, aby teda to zapálenie, to zanietenie mali stále v sebe a aby stále nachádzali svojich ďalších pokračovateľov. Aby mali kvalitné vedenie vždycky a aby si zachovávali svoje umelecké hodnoty. To znamená nie len ľudové piesne, ale tam to zahrňa aj kroje, aj tie zvyky. A určite by som im odporúčil umelecké vedenie, pretože vždycky je dobré, keď človek má svoj nejaký hlasový fond, ale si ho vie ovládať, že ten hlas neovláda jeho, ale on. Keď má 4 registre farby, tak aby si ich vedel vždycky ovládať on, aby si vedeli dobre vyberať piesne, aby boli vlastne pokračovateľia tých tradícií, ktoré sú našim kultúrnym bohatstvom alebo dedičstvom.